Slovenská rodná zem. Ona, zrobím fotky. Čakaj, ja teraz filmujem. Okay. Slovenská rodná zem. Čau. Čau. Video. Lepšia fotka, keď tu ješ tu. To poď bližšie, tu je krajšie ešte. Tam je ryba. Poď tu. Tu je krajšie teraz, stade. Kde je tá ryba vlastne? Tu, čakaj, pre teba, sa pozri. No. No ale... Že by to hory bolo, ale neviem, či to bude vidieť. Počkaj, že bude, ale uvidíš.